Toto video v podstate som sa rozhodol natočiť ako nejakú reakciu na stupňujúce sa správy o tom, že aj na Slovensku sa už musíme intenzívne pripravovať na tzv. Tretiu vlnu koronavírusu. Počúvate to aj vy, bez hľadu na to, či s tým súhlasíte alebo nie. Prichádza postupne tretia vlna. Vlna na jeseň tu bude tretia vlna. Musíme byť pripravení na tretiu vlnu. Kým príde tretia vlna, musí byť čo najviac ľudí zaočkovaných. Teraz už aj deti na 12 rokov. A tak ďalej, a tak ďalej. Zaujímavosť ďalej je, že kým sa stále hovorí o tretej vlne, všetci tí politici na čele s generálom, vojakom, ktorý je dnes ministrom zdravotníctva, tak záhadne tí istí politici nejako mlčia o tom, že ako okrem toho očkovania a tlačenia ľudí do očkovania, ako teda okrem toho očkovania sa na túto tretiu vlnu chystajú v rámci štátu, v rámci zdravotníctva. Pretože ja som nepostrehol nikde správu o tom, že by sa vo veľkom začali modernizovať nemocnice, že by sa vo veľkom začali vzdelávať zdravotníckí pracovníci, že by sa začali rekvalifikovať zdravotné sestry alebo možno aj niektoré celé oddelenia. Takisto som nikde nezachytil správu o tom, že by sa modernizoval liečebný protokol na COVID bez ohľadu na to, o akú variantu alebo verziu ide. A ani som nikde nepostrehol, že by vláda začala robiť zásoby lacných a účinných liekov, ako bol napríklad ivermektín, alebo ako je ivermektín, a tiež veľmi účinných vitamínov, tak aby keď tu tá ich očakávaná tretia vlna, tretia edícia, tretia verzia príde, aby jednoducho ľuďom tieto vitamíny v rámci prevencie mohli rozdávať a tak by tých ľudí uchránili od toho, aby nemuseli ísť do nemocnice, respektíve aby nemuseli ochorieť. Toto proste nikde nebolo. Takisto nikto z vládnych činiteľov nehovorí o tom, alebo nebodaj minister zdravotníctva, generál, vojak, alebo ten hlavný hygienik, alebo ďalšie z týchto postavičiek, ktoré sú tak aktívne v tejto COVID panike, v tomto COVID systéme, že ľudia by si mali chystať zásoby jódu. Jód je veľmi naozaj účinný v boji proti takýmto infekciám a že veľmi pomáha organizmu sa s týmito infekciami vyrovnať. A teraz, priatelia, ja teraz veľmi dobre viem, zase tu budú hejtovacie príspevky, že Kotleba, starý konšpirátor ohľadom medicíny, tu odporúča jód a že kapacity nevedia si poradiť a Kotleba prišiel s jednoduchým jodovým receptom. Tak ako sa smiali z tej vodky s bromhexínom, respektíve s bromhexínom s vodkou, prešiel rok a bromhexín je dnes uznávaný liek na zmiernenie následkov COVID-19 a na rozdiel od mnohých, ktorí svoj život a zdravie zverili do rúk systémovým odborníkom a systémovým lekárom a skončili veľmi zle, nebodaj umreli, tak ja s vodkou a bromhexínom som si COVID odležal, som si ho otrpel a som tu a vyjadrujem sa k tomu, čo som prežil. Čiže počúvame o tom, že čoraz viac ľudí treba očkovať, už aj deti, že jednoducho to očkovanie je jedna cesta a že kto sa očkovať teda nebude chcieť, odmietne, tak bude postupne čeliť čoraz väčšej diskriminácii, čoraz ako keby širšiemu znižovaniu alebo výraznejšiemu znižovaniu našich občianskych a ľudských práv v štáte, v ktorom všetci platíme rovnaké dane, v ktorom sa všetci rovnako sme sa narodili, v ktorom žijeme a ktorý je pre nás všetkých našou vlastou, našou domovinou. Prečo to všetko vlastne hovorím? Hovorím to preto, lebo aj tí z vás, ktorí si myslíte, že ide o úprimnú snahu chrániť ľudí cez očkovanie, tak by ste mali porozmýšľať nad jednou vecou. A síce nad aktuálnou vyhláškou Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorou sa nariadujú opatrenia pri ohrození verejného zdravia ku karanténnym povinnostiam osôb po vstupe na územie Slovenskej republiky, ktorá bola uverejnená 16. júla 2021. Tu je v plnom znení, nie je to úplne dôležité a podstatné to plné znenie. Dôležitý je paragraf 3 odsek 1 a vlastne nad tým treba rozmýšľať, priatelia. Kde v paragrafe 3
nazvanom ako Všeobecná výnimka z karanténneho opatrenia, je napísané. Paragraf 3, odsek 1. Ustanovenie paragrafu 2, to je o tých karanténnych opatreniach, paragraf 2 sa nazýva karanténne opatrenia osôb vstupujúcich na územie Slovenskej republiky. No a teda Všeobecná výnimka z karanténneho opatrenia. Odsek 1, ustanovenie paragrafu 2, čiže o tých karanténnych opatreniach, sa nevzťahuje na za A plne zaočkované osoby a za B osoby na 12 až do 18 rokov veku, ak sa na žiadnu osobu žijúcu s nimi v spoločnej domácnosti nevzťahuje povinnosť podľa paragrafu 2. Čo to znamená takou jednoduchou, stúpam tu po kábli, takou jednoduchou rečou bez tých paragrafov? Tvorcovia tejto vyhlášky, to znamená všetci tí covid-maniaci, covid-fašisti, presadzovatelia a autori covid-totality, cez ktorú nás chcú zošroubovať na našom milovanom Slovensku, vlastne spravili vyhlášku, ktorá hovorí o tom, že do karantény nemusí ísť dieťa od 12 do 18 rokov, ak všetci dospelí, ktorí s týmto dieťaťom žijú v spoločnej domácnosti, nepodliehajú karanténe. To znamená, ak sú napríklad plne očkovaní. Dobre, počujete, na dieťa sa nevzťahujú pravidlá, ak všetci dospelí, ktorí s ním žijú v povinnej v spoločnej domácnosti, sú napríklad plne zaočkovaní. Čiže, priateľe, ja sa vás teraz naozaj chcem v dobrom úplne konštruktívne spýtať. Ak je potrebné, úplne logicky, ja som informatik, ja som sa do politiky dostal, pretože ma za môj názor vyhodili z učiteľského miesta v škole. Takže budem rozmýšľať čisto technicky, logicky. Ak je potrebné podľa najnovších vyjadrení Lengvarského a ostatných týchto panáčikov okolo v rámci prípravy na tú tretiu vlnu, tretiu edíciu, tretiu fázu vírusu očkovať už aj deti alebo mladých ľudí nad 12 rokov, tak mi potom vysvetlite, ako je možné, že tí mladí ľudia od 12 do 18 rokov v podstate sú imúnni voči vírusu vtedy, ak všetky osoby, ktoré s nimi žijú v spoločnej domácnosti, sú napríklad plne zaočkované. To znamená, žije s dvoma rodičmi, ktorí majú obidve dávky, sú dnes plne zaočkovaní, k tomu sa ešte dostaneme. A tým pádom to dieťa podľa vyhlášky nemôže ochorieť. To dieťa nemôže dostať ten super mega nebezpečný vírus. No povedzte mi, kde tu je nejaké rácio. Veď predsa to dieťa nežije v bubline, nežije v uzavretom svete. A keď ten vírus je tak strašne nebezpečný, tak ten vírus sa nepozerá na to, že či tí rodičia alebo tí dospelí, ktorí s tým dieťaťom žijú v jednej domácnosti, sú zaočkovaní alebo nie, ale predsa ten vírus napáda priamo to dieťa. Čiže, priatelia, táto jedna časť tu v tejto vyhláške, v tomto paragrafe 2, paragrafe 3, vlastne nám ukazuje celú tú blbosť toho systému, celú tú blbosť tých vyhlášok, celú tú blbosť toho, do čoho nás tu namočiť, na čo nás tu presvedčiť. Preto ten vírus sa neriadi podľa ich vyhlášok, veď ten vírus predsa je najnebezpečnejší, zomierajú tu milióny ľudí po celom svete, tak hádam by ten vírus si nenechal svoj priebeh, svoje nejaké rozširovanie rozkazovať od nejakej vyhlášky nejakého úradu verejného zdravotníctva niekde na Slovensku. Rozmýšľajte nad tým. No a ďalšiu vec, čo som vám chcel povedať, ja si to tu proste nachystám alebo otvorím, lebo je toho viac, tak je to, že postupne sa znova začína hovoriť o tom povinnom očkovaní. V súvislosti s tými novými verziami a tak ďalej. No ale vieme veľmi dobre, že Kolárovci pri prijímaní toho zákona o tom rozlišovaní ľudí na očkovaných, neočkovaných, testovaných a neviem čo, 3 dní naťahovali celý národ, 3 dní klamali celé Slovensko, nakoniec to podporili, čiže dnes je prijatý zákon, ktorý umožňuje legálne rozdeľovať ľudí, umožňuje tu legálne zavádzať očkovací COVID apartheid. A v rámci tohto COVID apartheidu je veľmi dôležité povedať, že tento systém, ktorý tu bude zavedený, bude veľmi výrazne ohrozovať nielen nezaočkovaných, ale ako som povedal, ja mám veľa priateľov známych aj zaočkovaných
A bude preto, a preto to aj hovorím, bude veľmi tvrdým spôsobom postihovať aj zaočkovaných ľudí. Poviete si, čo to zase Kotleba tára, čo trepe, veď keď som zaočkovaný, tak som predsa úplne mimo systému a je mi fajn a nič sa na mňa nechystá. No nechytá, ono to nie je celkom tak, priatelia, pretože v tomto zákone je to jasne napísané, že plne zaočkovanú osobu vlastne budú definovať pravidlá vždy podľa konkrétnej epidemiologickej situácie. Čiže ak oni vyhodnotia, že prichádza nová verzia, o ktorej už sa rozpráva 3 mesiace a že je potrebné, aby sa znova ľudia dali zase očkovať znova a vy ako človek, ktorý ste v tejto chvíli plne zaočkovaní podľa tých ich papierov, sa rozhodnete, že už tú ďalšiu vakcínu si nedáte, pretože okolo vás zomrelo príliš veľa ľudí alebo poznáte osobne ľudí, ktorí po očkovaní zostali naozaj zle na tom, tak tým, že si nedáte tú 3., 4. alebo 5. vakcínu podľa toho, ktorá edícia tohto vírusu tu ešte bude ako keby predstavená národu, predstavená ľudu, tak jednoducho strácate úplne ten štatút zaočkovaného človeka a ocitáte sa v takej istej situácii ako napríklad ja, absolútne vôbec neočkovaný. Čiže v tomto je tá zákernosť, že my vieme, a hovorí sa o tom nahlas už hádam od mája, že v podstate Windows tou novou verziou oficiálne na Slovensku hneď ako odíde pápež, čiže po tej pápežovej návšteve, už aj toho pápeža zneužívajú na to, aby sa ľudia dali, že ho chcú vidieť, tak aby sa dali zaočkovať. Absolútne cynické. No a ďalšia verzia má prísť okolo januára, alebo teda na prelome rokov januári. Takže potom príde samozrejme ďalšia verzia vakcíny a znova si bude potreba dať vakcínu a keď si tú vakcínu nedáte, znova strácate úplne ten štatút tej zaočkovanej osoby. Takže v tomto je tá obrovská pasca aj na všetkých tých, ktorí si dnes myslíte, že ste zaočkovaní a že ste vlastne nad vecou a v pohode. Druhú vec, čo som vám chcel ešte povedať, je, že teda áno, to sme už spomínali, že minister školstva, ďalšia tragédia tejto vlády, Grehling, vyzýva na očkovanie detí, očkovanie mládeže, to je proste katastrofa, ale čo od človeka, ako je Grehling, môžeme očakávať. Takže to len tak na pripomenutie, aby ste boli naozaj opatrní a aby ste za žiadnu cenu nedovolili nejakým spôsobom, ak s tým nesúhlasíte, vtiahnuť do tej očkovacej mašinérie svoje deti. Ale ešte som vám chcel povedať, no a to je veľmi zaujímavé a tú poslednú vec si nechám nakoniec, že celý svet píše o tom, ako veľmi zle je na tom v súčasnosti Izrael. Ten istý Izrael, ktorý pred chvíľkou celý svet chválil za to, že má najväčšiu mieru zaočkovaných ľudí. Tak, priatelia, mne to inak nedáva súvis. Ak vakcína chráni, a je taká úspešná, je to jediný recept, tak predsa krajina, ktorá má najvyššie percento zaočkovanej populácie, by mala mať absolútne najmenšie problémy alebo žiadne problémy a mala by byť vysmiata. No ale vyzerá to tak, že práve Izrael má najväčšie problémy v súčasnosti a preto som na začiatku spomínal ten úryvok z protokolov sionských mudrcov, pretože na prípade Izraela sa dnes ukazuje, že príde choroba a na tú chorobu príde liek. A na ten liek zomrie viac ľudí ako na tú chorobu. Veľmi pozorne to sledujte, veľmi pozorne počúvajte a rozmýšľajte, ale hľadajte informácie aj niekde inde, ako v mainstreamových médiách toho hlavného prúdu, ktoré proste poznajú iba jedno, že vakcína je sloboda. No samozrejme, je sloboda, oslobodí vás od rôznych starostí s blízkymi a tak, ale o tom som dnes nechcel hovoriť, pretože je mnoho ľudí, ktorí sú zaočkovaní a nemajú žiadne problémy a ja voľbu každého jedného človeka sa dá očkovať absolútne rešpektujem. Ale tú poslednú vec, čo som chcel povedať, to je to, že počúvame, že vlastne tí ľudia, ktorí sa nechcú dať očkovať, budú záťažou alebo sú potenciálnou záťažou pre zdravotnícky systém a že nemáme peniaze na to, aby všetci tí ľudia mohli byť v nemocniciach ošetrovaní a tak ďalej. Bez ohľadu na to, že tí ľudia si normálne platia zdravotné poistenie, ja si platím zdravotné poistenie, tí ľudia normálne prispievajú do tohto zdravotníckého finančného systému a majú absolútne právo na to, aby boli v zmysle ústavy úplne bezplatne ošetrovaní a liečení. Tak ako aj všetci ostatní občania. Takže tieto liberálne sprosté reči, inak sa to nedá nazvať, o tom, že kto sa nezaočkuje, si to musí platiť, treba absolútne odmietnúť a človeka, ktorý takéto sprosté reči bude ďalej šíriť, treba pod nejakej burlivej debate poslať, kade ľahšie, povedal by som to aj inak, ale
som politik a musím sa držať v nejakých hraniciach. Ale prečo spomínam túto tému, že financovanie zdravotníctva, financovanie alebo pokusy o to, aby ľudí, ktorí sa neočkujú, aby boli nejako vystrčení, odstrčení, vykázaní z toho systému zdravotníctva na Slovensku, ktorý je aj tak dosť úbohý. Znova zopakujem, môj otec zomrel kvôli lieku za 8 eur, takže viem, o čom hovorím a ja som povedal, že tento systém budem kritizovať dovtedy, kým sa tu nezmení tak, aby normálny človek sa tu dovolal spravodlivosti. A hovorím to preto, lebo práve v týchto dňoch vyšla správa o tom, že minister obrany Naď, verný prisluhovač Washingtonu a verný oddaný lokaj Severoatlantickej aliancie zločineckej organizácie vyšiel s požiadavkou alebo presadzuje požiadavku na nákup ďalšej bojovej techniky pre Slovenskú armádu alebo teda pre ozbrojené sily Slovenskej republiky za takmer 2 miliardy eur. Ak máme tu prioritu bojovať s touto obrovskou vírusovou nákazou, ktorá tu likviduje celý štát, zatvára firmy, neviem čo všetko, tak potom mi nedáva súvis, že zrazu Slovensko, táto protislovenská súčasná vláda nájde 2 miliardy eur na to, aby nakupovala nejaké transportéry, bojové vozidlá pechoty v rámci toho, že chce plniť záväzok voči zločineckej organizácii NATO. Tak buď tá nákaza nie je tak vážna, ľudí nepotrebujeme liečiť a nemocnice pripravovať, keďže si môžeme dovoliť kúpiť techniku za 2 miliardy, alebo je to celé proste generálny ofajč, znova by som to povedal inak, generálny ofajč, celé je to proste špinavá hra, ktorej výsledkom skutočne nie je nič iné, ako to, čo povedal ten Bill Gates v roku 2020, že ide o kľúč, COVID je kľúč v podstate k vypracovaniu akéhosi svetového plánu a keď si to dáme do súvisu s tým jeho vyjadrením z februára 2010, čiže kľúč k vypracovaniu svetového plánu na zníženie svetovej populácie o 10 až 15%. Inak to proste nevidím. Inak to nevidím a preto vás sem, priatelia, na záver tohto videa znova zdôrazním to bez ohľadu na politické tričko, či ma máte radi, či ma neznášate, to je teraz úplne jedno, poprosiť o to, aby ste začali nad týmito vecami rozmýšľať a aby predtým, ako sa rozhodnete si do seba dať tú vakcínu, ste mali na mysli dve veci. Jedna, že tú vakcínu zo seba už nikdy nedostanete a druhá, že ak raz nastúpite do vakcinačného kolotoča, tak vás v ňom budú cez tie fiktívne výhody držať a zväzovať natoľko, že bude veľmi ťažké z tohto kolotoča vystúpiť. Pouvažujte nad tým, pretože možno si poviete, o čo mi ide. No mne ide o to, aby som na Slovensku ochránil tú slobodu rozhodovania sa, pretože ak to percento plne zaočkovaných ľudí presiahne 51%, tak je vysoká pravdepodobnosť, že táto vláda začne príjmať skutočne drakonické zákony, ktoré začne odôvodňovať tým, že ona vlastne chráni tú zaočkovanú väčšinu pred tými nezaočkovanou menšinou. A keď sa dostaneme tam, tak už to bude veľmi zle a bude to skutočný apartheid.